Je to miesto, kde človek nestarne, stretne skvelých ľudí a strávi svoj dôchodkový vek oveľa zábavnejšie a príjemnejšie. Reč je o klube seniorov mesta Rimavská Sobota, ktorý v stredu 23. novembra zorganizoval spolu s Gemersko-Malohonským osvetovým strediskom Tvorivé dielne. Je tam dobrá atmosféra a nikdy tam skutočne nezostarnete. Takto je klub dôchodcov, kde sme sa s našou kamerou vybrali, aby sme sa pozreli na Tvorivé dielne. Tvorivé dielne spríjemnilo slnečné jesenné počasie a dobrá nálada. Dalo sa tak tvoriť skutočne všetko. Ako vznikol nápad toto popoludne zorganizovať? Nie je to nápad ani myšlienka, ale je to súčasť jedného veľkého projektu, ktorý je určený pre v podstate znevýhodnené skupiny obyvateľstva, medzi ktoré patria aj seniori. A týmto projektom vlastne podporujeme ich zaujímavú tvorivosť a vôbec vyplňame im nejak zmysluplne voľný čas. A čo tu dnes vyrábate napríklad práve pri vašom stole alebo v tejto časti tvorivých dielní? Tak, v tejto časti sa vyrábajú vianočné ozdoby a konkrétne vianočné gule vtlačenou technikou a falošným pečvorkom. Tieto dekorácie určite spestria každý jeden vianočný stromček. Ako členky klubu dôchodcov sme informované o aktivitách, ktoré tu prebiehajú a jedna z tých, ktoré boli plánované na koniec novembra, je aj táto vec pod názvom Tvorivé dielne. Tak sme tu prišli, skupinka, dostali sme množstvo pomôcok, z ktorých robíme farebné vianočné gule, budú ozdobené peknými farebnými stužkami. Poznáme sa, je tu príjemne, dobre, veselo, takže sem chodíme radi, aj keď nás je málo. Menej je ale niekedy viac, každá vianočná guľa bola niečím výnimočná. Zatiaľ však prebiehala aj ďalšia časť tvorivej dielne, košikárstvo. Je to dielňa, kde sa ženy učia pliesť košíky z pedigu. Pedig je to, bude to z lián, alebo predtým aj v Indii z tých takých ako ratanových, ratan sa to tam volá. Hej, a to je to vlastne kalibrované, a je to taký, toto je 2,5 pedik, takže kalibrovaný na 2,5 a je to ako taký prútik, ako skôr ako z prútia, ale nie z vrbového, ale vlastne z toho lianového. Prezradil nám, že na košikárskej dielni sa mu pracuje veľmi dobre. Síce je košikárstvo činnosť, ktorá si vyžaduje precíznosť, účastničky tejto dielne sa s tým popasovali na výbornú. Tak pani vedúca nám hovorila, že v nedeľu, keď sme mali ako stretnutie, že majú prísť ako nás učiť. A mne sa toto veľmi páči, tak za to som si to vybrala, košiky robiť, a bola by som rada, keby som sa to vedela naučiť. Aká je tu atmosféra, ako sa tu cítite? Cítim sa veľmi dobre, som tu ako doma, ja som tu šéfka všakže. A takže dobrá atmosféra je, veselé nám je, bavíme sa na tom, aj robíme osožnú vec. Máte aj nejaký program na dnes? Na dnes máme tieto tvorivé dielne a my tu robíme v tejto dielničke košičky. Chystá sa niečo v dohľadnej dobe podobné v klube dôchodcov? Podobné ani nie už tohoto roku, ale vianočné posedenie. Ste už v dôchodkovom veku a nudíte sa? Tak sem prídite, o zábavu budete mať určite postarané. Pre televíziu Rimava, Oskar Vík.